No, čiže je 4. apríla. 1. apríla. Presne, zase tu ľudia. Pani Harmantová, toto náš kolega včera z Nosusnej rady tiež, zase Nosusnej rady, ale z disciplinárky za Rabinom. No a ideme sa pozrieť, aké názory budú panovať, či je alebo není Václav Mika verejný funkcionár, lebo to je strašná záhada. Verejnoprávny televízie. Áno, no. To je, to je. A to isté je Imrece, šéf finančnej správy, to isté, hej. Že považujú ho... To by deteň v šlabikári nepochopili. No. Že verejnoprávna televízia. A pán riaditeľ sa, nie je riaditeľ, akože že to nie je verejnoprávne, iba kvôli názvu, hej? Áno. Čiže ona keď sa volala, áno, nejaká ona, úplne prvý, alebo to je jedno. Keď idem do neznámeho prostredia. No. A dobrý. Tam bude, no tu sa nahlasím, ne? Budeme aj tu prechádzať. Hej, hej. Jak sa máte? Rýchlo. Pozriem sa na Miku, čo to bude. No, dobrý večer. Tuto som v našom bunkri. Bunkri revolučného odboja. No ale čo chcem povedať. Je piatok, koľko je to, 7.4. No, myslím, už to ani nepočítam. Apríla 2017. A ja dokončujem tu video a som sa rozhodol, keď som si to teraz celé pozrel, že vám spravím taký antré, hej, taký úvod do tohto videa. Ide o jednu zásadnú skutočnosť. Existuje zákon o konflikte alebo nezlučiteľnosti funkcií alebo ochrane verejného záujmu, tak sa to volá. Zákon o ochrane verejného záujmu, hej, kde sú definovaní verejní funkcionári, aké majú povinnosti a tak ďalej. A medzi nich niekedy patril, aj dneska patrí, aj riaditeľ RTVS, ktorý je Václav Mika. Ale v roku 2012 prišiel Miroslav Beblavý a povedal: Mika, ty už nie si verejný funkcionár, ani Imrece, šéf finančnej správy, nie si verejný funkcionár, lebo vaše inštitúcie sa premenovali a zákon nemyslel na to, že sa to premenuje. Hej? Ale táto definícia bola chybná, pretože v každý zákon na to myslel a povedal, že ak v minulosti sa volala rozhlas a televízia, rozhlas, slovenská televízia alebo slovenský rozhlas, že v budúcnosti sa to všade bude vnímať ako rozhlas a televízia Slovenska. Tak ako finančná správa. V záverečných ustanoveniach sa píše novely zákona, že všade, kde bol doteraz generálny riaditeľ daňového riaditeľstva, sa poníma prezident finančnej správy, lebo on si zmenil dokonca funkciu ako oslovenie. Nebol už ani generálny riaditeľ, už je prezident. Hej. Takže tak. A ja som po 4 rokoch na to prišiel, že ten výklad toho Beblavého je nesprávny. Proste, ak raz je šéf verejnoprávnej televízie, tak vždy je to šéf verejnoprávnej televízie, nech sa volá akokoľvek. Hej. A keď sa volala Slovenská televízia, rozhlas a televízia Slovenska, alebo televízia Slovenska, hej, v akomkoľvek tvare vždy to je jedna tá istá verejnoprávna televízia. No, a výklad zákona, ktorý priniesol pán Beblavý, ho uvoľnil z tejto funkcie. Hej, a povedali, Mika, ty už nie si verejný funkcionár. Tak on sa stal aj mexický konzul, hej. Si predstavte, že by americký alebo ruský ambasádor viedol STVčku dneska, ako by ste na to pozerali. Tak ja som podal podneť, tak to uvidíte v tomto videu, aj minulom, tuto dám linku v texte, si pozrite. Tam je to presne uvedené, hej, ignorovali ho, ale nakoniec došlo k prelomu a zistili, že asi... Nie, že asi, ale s určitosťou má Martin dať opravdu. A Mika je verejný funkcionár, hej. A to zistili po 3. dni výboru, pretože bol najprv prvý výbor, tam odvolali Matoviča, tam sa to nedostalo k bodu. Potom bol 4. apríla prerokovaný, začal zase výbor zasadať, výbor pre nedlučiteľnosť funkcií, tam to ukončili po hodine a nakoniec to dali na 8 hodinu ráno 5. apríla. Čiže v tomto videu uvidíte zo strihy 2 dní, zo 4. apríla 2017 a z 5. apríla 2017, kde sa zistilo, že, alebo kde aj poslanci dali mi za pravdu, že Václav Mika musí byť verejný funkcionár, že iná možnosť nie je. A povedali, tak keď už Václav Mika, tak urobme rovno aj prezidenta finančnej správy, lebo aj na neho som poukázal, takže už aj v
František Imrece po 4 rokoch začne podávať daňové priznanie majetkové hlásenia. A zároveň aj všetci členovia rady pre vysielanie a retransmisiu, lebo oni tiež sa to zmenil trochu názov a tiež Bebla povedal, vy už nemusíte. No a výbor zasadol, povedal, že daňová si pravdu, že si vyžiadame historické materiály, ja som ich nikde nenašiel. Podľa mňa ani neexistujú, to bolo svojvoľné, jednoduché vyhlásenie pána Beblavého, ktorý to tak povedal, ani nedal na výbor to rozhodovať, lebo za písniciach som to nikde nenašiel na Národnej rade. Však uvidíme, čo zistia. Lebo teraz prerušili rokovanie výboru na mesiac a medzi tým zistia, aká bola historická skutočnosť, prečo to ten Beblavý spravil. Ale prišla zaujímavá téza. Čiže teraz, keď Imreceho už budeme definovať ako verejného funkcionára, Miku ako verejného funkcionára, im dáme teraz pokuty za tie 4 roky, že neplnili si svoje povinnosti? Tak povedali, že nie, lebo my sme im to povedali, že nie sú verejní funkcionári, ale to je hlúposť. Oni boli povinní podávať majetkové priznania a hlásenia. A keď nie, že máme prijať záver výboru, že pokutujem, že ich uzná za verejných funkcionárov, že zákon je správne, ale že im nedá pokuty, tak ja hovorím inú vec. Dať pokuty, vymerať riadnu pokutu za nepodanie priznania a keď nezaplatí on, tak nech to zaplatí Beblavý alebo ten, čo uviedol všetkých do omylu. Ten nech to zaplatí. A na chodbe potom sa pýta jeden fanúšik, že nemal by ma pán Daňo dostať nejaké kompenzácie na to, že poukazuje na tie diery v zákone? A ten poslanec hovorí, že Daňo má obrovské príjmy z reklamy YouTube. Tak v závere toho videa uvidíte, aké ja mám príjmy. Ja to robím z osobného, fakt skutočne už asi vzdoru, lebo ja už sa na to neviem pozerať, čo sa tu deje. Proste, že takto si vymýšľajú klamu a uspôsobujú tie paragrafy a zákonné znenia na svoj spôsob. A tu Mika znova ide kandidovať na šéfa RTVS, hej? No pekne nám leje, ale tento týždeň sa nám aj mediálne blízkalo. A téma kandidatúra. Ja som dnes piatok ako prvým môjim kolegom v RTVS oznámil, že pripravím projekt a budem kandidovať na pozíciu riaditeľa RTVS ako zodpovednosť voči ním, ale samozrejme najmä voči verejnosti. A toto považujem za jasný, zrozumiteľný signál a odpoveď na všetky mediálne, parlamentné, politické diskusie k tejto téme. Pre mňa je tým táto mediálna téma uzatvorená, aspoň pre tento čas. Najväčší zlodej proste? Ako je verejne známe, aké percenta sa tam hýbu z každej zakázky, projektu, hej. To si povieme inokedy zase vo videu. Aj tak nebudem vás teraz už narúšať. Pozrite si. Zostrih zo 4. apríla a 5. apríla. A uvažujte sami. A ešte chcem poďakovať jednému pánu Krumpalovi, alebo ako sa volá, prišiel mi obrovský balík asi. Zástava nejaká, to. Všetaké artefakty z minulej doby. Dokonca mi poslal, neviem, či to zdedil, lebo nejaký starý dom, nejakého Kennedyho tu mám. To potom dáme do relácie tak, že tak. Nebojte sa, tak, že tak ešte bude vysielané. Pozrite sa na busty, poháre, všetko možné by tu prišlo. Po dňa som vyberal balík, čo by naposielal. No a tak. Takže pozrite si výbory. Elita. Pán Kovačič. Čo odkážeme panu Harabinovi? O reportáža. Ale však, víte. Dobre, dobrú show teraz robíte. To bola špička s tým oným naposledy. So Serbínom som sa nemohol dosiať. To bolo perfektné. Ak padnú Mečiarove amnestie, pôjde niekto sedieť? Aj túto otázku budeme v dnešnom Fairplay riešiť s prokurátorom Lexových kauz, ktorý svojho času chodil po Slovensku so 6 ochrankármi a samopalmi. Michal Serbín. Má sa Mečiar čoho bať? Má sa čoho bať. Prečo by sa nemal bať čoho? Takže áno? Nie, no. Ale dnes vás ako Serbín, ako vám rozprával. To tam rozprával o tých svojich vajciach, že aký rozdiel medzi to, tu vaše show bolo, nie? Serbín, čo rozprával o tých vajciach, že aký rozdiel medzi vianočným stromčekom. No, áno. Serbín bol v relácii, myslím, že u neho to bol. A hovoril taký primitívny vtip.
že aký je rozdiel medzi Serbínom a vianočným stromčekom. Že vajce ma na ozdobu, povedal Serbín. Tu vás to bolo, ne, pán Kovačič? Oni sa nerozprávajú s vami? Ne, čo si. Dobre, môžem vás trošku poprosiť ďalej? Ako, čo povie dôvody? No nie, tu na, len ďalej. Čo? Neviem, sa urazili kvôli Harabinovi. A som to vidíte, ja živo. Podľa mňa ste normálny novinár, teda redaktor, ešte všetko ostatní. Alebo by som povedala, že ešte niektorí sa rokov musím pracovať. Už som sa dopracoval, už niektorí to... Oné, to ešte... Akože čo? Za to, že ste zhovorčili? No. Čo je na tom? Je sranda trošku. Dobrý deň. Najlepšia tajomnička výboru. Pozarečil. Ja som bola v tom mojom prípade aj za ním raz Na to, už nás to pekne, teraz už je pekné počasie, môžeme ísť tam potom len. To keď uvidíte. No, dobrý. A čo, Mika je verejný funkcionár, ale aj Imrece sú verejní funkcionári? Že či sú verejní funkcionári, Mika, Imrece? Ja ako tak uvidíme, predložím ako spravodajca predložiť, takže ako čítali sme vaše podnety, tak... Dobre, super. Už tu padajú rany. Pozrieme. Kde si poskytni? Áno? No, čo to vás? Som zadajúval. Dobre, večer. Pozrieme, chobotničie. Ja len budem časky si to je nejak štátna chobotnica. Minulé to plasky na Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na pokračovanie rokovania prerušenej 8. schôdze výboru Národnej rady pre nezlučiteľnosť funkcií. Keďže sme minulý týždeň neprerokovali všetky body programy, budeme pokračovať v rokovaní teraz. Dnešného rokovania sa zatiaľ odpredil pán Púci z dôvodu, že je na zasadnutí výboru pre hospodárske záležitosti a pridá sa neskôr. Na dnešnom rokovaní sa zatiaľ zúčastňuje 13 členov výboru, konštitujem, že sme uznášania schopní a v otvorenom bode 5 vás poprosím, pán spravodajca, teda o návrh uznesení na hlasovanie. Už teraz bohužiaľ nemôžete. Bohužiaľ teraz nemôžete dať procedurálny návrh.
Pán Burian, bohužiaľ nemôžete dať procedurálny návrh, pretože podľa pravidel rokovania tohto výboru, keď je otvorené hlasovanie, už nemôže nikomu udeliť slovo. A otvorené hlasovanie bolo v momente, keď som poprosil spravodajcu o prednesenie uznesenia. Prosím vás to. A mám kričať na vás, ako že to vám to... Nemôžete na mňa kričať. No to je fajn, ale ja riadím ten... rokovanie výboru a teraz výborné, ideme hlasovať. Takže žiadam o procedurálne návrhy, ktorý v zmysle rokovacieho poriadku môže podať a musí sa po ňom hlasovať. Ešte raz. Ja poznám rokovacie. Tak prerušme potom jednanie, alebo ja potom jednoducho dám. Môžete kľudne sa vzdialiť, keď potrebujete, ale ideme hlasovať o uzneseniach, tak ako ich navrhol spravodajca a poprosím teda pána Dostala, aby predniesol uznesenia v podobe, ako hlasovať o mojej námietke. Môžete dať návrh, môžete dať námietku, kľudne, ale ja vám nemôžem dať, pán Buria, ja nemôžem dať hlasovať o vašej námietke, pretože keď je otvorené, prosím vás, nechajte ma dohovoriť. Nechajte ma dohovoriť. Tak nie ste vy tu jediný, tak keď chce výbor, tak nech hlasuje. Pán Buria, ešte raz. Podľa pravidiel rokovania, aj podľa pravidiel v rokovacom poriadku, aj jedného, aj druhého, keď sa otvorí hlasovanie, nesmiem dať nikomu hlas. To znamená, že nemôže rozprávať nikto iný. Jediná výnimka z tohto pravidla je, ak je potrebné zo strany spravodajcu upresniť okolnosti hlasovania. Keďže toto teraz neplatí a je otvorené hlasovanie, tak už prosím, nehovorte viacej a začneme hlasovať. Pán Bojači, ako predseda výboru, skúste mi odpovedať na to, ak predsedajúci nezabudne na tej tabuli pozrieť sa, že je procedurálny návrh. Áno, pre tak to nemôže, nie, tak to nemôže, dať, nie, tak to lebo nemôže. Musí uprednostniť pravdy. Pán Bojači, ešte raz, toto je vec, na ktorej som cvičil ešte pána Pašku svojho času, bolo mi uznané, že mám pravdu. Pozrite si rokovací poriadok a pozrite si pravidlá rokovania výboru. Ideme hlasovať. Hlasovať je o 11. Vtedy sa nedáva. Dáva sa pred tým procedurálny návrh. OK. V poradí o vysokom verejnom záujmu na zamedzenie rozporu záujmov číslo DP-39/16/K voči verejnému funkcionárovi Stanislavovi Štubánkovi, poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky. No a iba narýchlo poviem, ešte, pán Mika, teraz, jak ohlásil svoju kandidatúru a ešte videl, že som podal podnet na neho do parlamentu, tak ako mexický konzul, preto to je hlavné skúmanie, či môže byť mexický konzul zároveň šéfom verejnoprávnej televízie, tak prerušil, alebo dal dovolenku celému mexickému konzulátu na Slovensku, tu si to pozrite, zatvorené myslím až do 26.4. Takže Mexičania na Slovensku ste stratení. Konanie vo veci ochranného záujmu voči verejnému funkcionárovi Andrejovi Kiskovi začalo dňom doručenia podnetu 24. marca. Žiadam teda mňa, predsedu výboru, aby som zabezpečil vyžiadanie stanovisk dotknutého verejného funkcionára a iné nevyhnutné stanoviská pre rozhodnutie vo veci a určujeme mňa za spravodajcu výboru v konaní voči verejnému funkcionárovi Andrejovi Kiskovi. Kto je za? Proti? Dvaja. Zdržal sa? Takže to máme 12-2. Máme 2 hodiny. No to ma mrzí. Ospravedlňujem sa, o 2 minúty začína teda rokovanie pléna. Podľa rokovacieho poriadku nemôžeme pokračovať počas rokovania pléna. Znovu musím najprv zistiť, kedy máme voľnú miestnosť a v dostatočnom čase vám oznámim pokračovanie výboru. Ospravedlňujem sa, že to nevieme rýchlejšie, ale... Môžeme. Dobre.
Dnes v priebehu dňa dostanete informáciu, OK? Čakajte SMS-ku, prosím vás. Dobre? No, to vyberíte. Pán Daňo, tiež rád ide ráno. Zajtra? Zajtra? Dobre, špička. No, paráda. Mika zachránený. A pekne ste spievali, videli, ne? Pekne ste spievali, lebo ste hovorili, že srandičky, ale vy ste ešte väčší zabávač, jak ja. To je vysoko pravdepodobné, že to je pravda, pán Daňo. No. Lebo moja kultúra má úroveň. Áno, čo to sa dajú. Aby-tabi, zubi-labi. Ahoj, babi. Tak zajtra ráno ospej? Pozrieme? Ešte dozviete sa tu na stránke Národnej rady. Dobre, uberiem svoje chobotničky. Takže rôzne metre na kysku. Čo, pánko? Čiže 12 platov. Áno. Tam sa ustali súdredekovali, že nie je možno potestať taká zajímavosť. Presne tak, rôzne metre na kysku, ne? Rôzne metre na kysku. No, tak uvidíme, že zajtra musíme aj tuto. To som pochopil. OK, ďakujem. Tak, hodinka, trichovka, čo? A ešte sa nedostali, už náš, teraz mal nasledovať náš bod. Teraz mal nasledovať už náš bod, kurník šopa. A ja sa tu ženiem. A keď bude to pokračovať? Zajtra ráno 8. No tak to je skoro. Asi, ešte neviem, po obede musia potvrdiť. Zajtra ráno 8. To je... Zajtra ráno 8. Tak to vyzerá. Tuto, že? Okay. Tak to je škoda, no. Pána Kresáka, to je odborník na právo. Nie, pán Kresák, odborník ste, na právo. Ústavné. Aj na hlavu? To ústavné právo. Ale... Videli ste to? Akurát náš už bod išiel, Mika je teraz desiatka. A na budúce to tiež raz prehľad, že pôjde niečo druhé a to je ešte, strašne kryjú. To je ešte ma najväčší prehľad, pán, od Kotlebu, ma najväčší prehľad o tom, čo sa tu deje. Áno, ja som opýtal, no. Ja som za občanov. No, opýtajte sa. Lebo ja som pozvedomý. Najvyšší prehľad má ešte. No ale čo my by sme potrebovali niekoho, kto je za ten, no? ten výbor mediálny, no, čo sú tie mediálne. No, podľa vás je funkcionár, či nie funkcionár, Mika? Verejný. No, no však to. A preto on si robí. A my si vedia meniť za minútu. Ho nič, ani nič poukázať, ani nič, hoci vidíme, čo robí, že aké podvody a to, ale nedá sa poukázať, lebo není verejný funkcionár. To bude tam nejaký konflikt ďalší ešte? No. Takže počkáme. Ani Imrece není, šéf finančnej správy není. No však áno, lenže teraz, keď toto budú podľa ich výkladu. Príklad, tak teraz sa to môže meniť. Každá inštitúcia sa zmení. Názvu? A tak ako... Verejný funkcionár. No? A už sa to bude. A tu je pán Poliačík. Čo zaujímavé body v parlamente? Určite budú zaujímavé body v parlamente. A nemal by som nekedy... Ale na budúce, keď prídeme, už bude ten Mika, lebo ja som tu napríklad kvôli nemu. Bude sa prejednávať to... A ja som tu kvôli nemu. Áno. No tak aby som vedela, no. Že koľkokrát... No tak pozrite sa, akože my máme obmedzenie také, že nemôžeme rokovať zároveň s plénom. Keďže o 14.00 začína rokovať plénum, tak my musíme preužiť výbor. Ja som oslovila aj pána Biskupiča, že on povedal, že za nejaké mazbu, teda za nejaké mediálne, že bol výbor mediálny. Aj mi to slúbil už od leta, ja som tam aj chodila, aj všetko a som ho prosila, nejak sa to zastalo. Dobre, skúste, čo sa týka kultúrneho výboru. Pán riaditeľ Mika si dovolil normálne to, čo už bolo natočené do reportáže, on to zastavil, lebo čo on je malý boh, alebo čo, že on môže všetko zastaviť, všetko z našich, bez mojich peňazí tiež. Neviem, ale pán Vyskupič to vedel, on vám to vedel dobre povedať.
On by vám to veľmi dobre vedel povedať a on za to, že sa to týka, tak jeho, to celé zastavil, celú tú reportáž. Tak požičky dával, požičky dával a tak ďalej. Napísal aj všetko a vidíte, a nič sa nedeje. Pán Fletic, ďalší odborník. Tak som mu dôverovala fakt Vyskupičovi vtedy, že mi v tomto povedal, že bude na tú radu chodiť a tak, a že to, že mi povie aj výsledok, nič. Môžeme sa len na to pozerať. My obyčajní nesmieme nič. No. Nám by takto čuk bé ruky a jemu... A však ste videli, koľko pokut bolo udelených dneska? No, také drobáky, rozumiete. Drobáky, 6-násobok platu, nie je drobáky. Nemôžem dať ani, lebo keď som není účastník konania, tak nemôžem dať ani trestný podnet, ani nič nemôžem. Nemám žiadne práva, len to, že môžem platiť verejnoprávnu televíziu a že môžem z daní podporovať verejnoprávnu televíziu a nakoniec sa dozviem v svojom veku už, že RTVS, rozhlas a televízia verejnoprávna, není že šéf, riaditeľ není verejný činiteľ. Tak to premenujme to, tak je RTV S, ale premenujme to na RTVN. No, alebo parlament zmeníme a už ani poslanci nebude. Tam teda není zákon nejaký, tak je neprávna tá televízia. Koncesionárci poplatky berú, to je najstaršia podnikateľka, myslím, nie vekom. V 89. roku mala živnosť vydanú. Dovidenia, pán dostal. Toto spravíme. Sme všetci postavení. Počkajte, môžem sa niečo dozrieme. V podstate už nemáme horšie miesto, než je toto. Dobre, poďme. Hrozí sankcia straty mandátu. A pri pánovi Kubánekovi hovoríme o s vysokou pravdepodobnosťou vedomom dlhodobom porušovaní ústavného zákona, ktorý tento výbor má strážiť. Takže neviem, aký typ alibi si chcú vytvárať pre svoje budúce konanie vo vzťahu pánovi Matovičovi. Ja by som tie dve kauzy nespájal. Jednička, sme boli rokovať zatiaľ, keď to rozprávame. No, už nech začína výbor, tak o 14. už plenum rokuje, pán Daňo. No dobre, vidíme sa ráno. Že vám treba stále hovoriť. Ja viem. Proste jasné veci. Presne. Ale keby som... No, to je špička. Utekajte. Špičkový dialog si mala včera s Hrabinom tam. Dneska to pustím možno. Ja mám právo na zdravie, rozumiete? A keď niekto nás žene do vojny s Ruskom, teda Slovákov so Slovánmi, to aj Štúr povedal, že to nie je možné. Ja mám právo na život. Juristička to je osoba, ktorá má právnické vzdelanie, a v pozícii sudcu nerozhoduje podľa zákona a ústavy, ale podľa želaní politikov. To je juristutka. Alebo môže byť aj prestitutka, ktorá neinformuje podľa stavu veci a informácií, ale podľa želaní politikov. To je prestitutka. A takých je to podľa vás veľa? To sa spýtajte pána Fica. Keď nebudete informovať pravdivo, tak možno, že vás zaradím do kategórie. Ale no, mi je jedno, či budete pravdivo informovať. Prosím, etická komisia, veď som vám povedal. Pre týchto členov treba etickú komisiu. Keby z 10 hlasov, ktoré Prochádzka získal, bolo 9 hlasov politických, nesudcovských, tak vtedy by som povedal, že to sú sudcovia. Ale oni v konfrontácii sudcu a nesudcu posunú politika na Luxemburský súd. Tak sú to juristuti? Alebo čo sú to? Juristuti ešte je mierny výraz na nich. Im ani 10 etických kodexov nepomôže, pani redaktor. Ani 10. Čiže vy budete naďalej pokračovať tak, ako teraz 8 výroky? Ja len podľa zákona. Vy budete informovať tak, ako doteraz pravdivo? Budete? Ja všetko informujem pravdivo. Ja tiež len podľa zákona. A žiadajte od súdnej rady, aby
sa správali ako sudcovia, nie ako juristúti a skorumpovaní. Ale pozor, máme nový štatút, je nový zákon, novela zákona a definujú narušiteľa na súdnej rade. Narušiteľa nebudú už púšťať. A nebolo, ale veľké bolo večer, bola sprbovo, robili ste nerobili. Nič, No. Ty to je hrozné. Ale nebojte sa, ešte nám za chvíľu tam bude mať mačku čiernu zavesenú na dve, lebo počkajte, či oni mi dajú. Počkajte, čo urobí teraz svoje pokrany. Oni ma dobre, to je... Dobre, že vám do toho aj toto pôjde. Už mi tam dali, už mám všetko, ja som to musela dať na životné prostredie ministerstva vnútra. Už mi tam navozili také betonové zátarasy. No, ja už to poviem. Tu pani Harmantová, ona... Tam mala jeden problém, ale nielen ona, tam sú ďalší občania. Mika totiž má nejakých svojich bielých koňov, cez ktorých požičiava peniaze, výstavby robí a tak ďalej. Bola taká reportáž, až na konci sa zistilo, že Mika je toho súčasťou. Teda príkaz na zastavenie a nepublikovanie reportáže, ktorá by odhalila niektoré podvody, ktoré sa tu v poslednom čase diali a kde bol on tiež ako účastníkom. Aj o tom si povieme raz. Výstavby, čierne stavby, pôžičky, hej, rôzne záložné práva a tak ďalej. Takže tak. Občania, pán poslanec, pozrite sa. Tak je Mika Akombe funkcionár verejný či není? Prosím. Tu pani chce vedieť, či je Mika verejný funkcionár. Ja som tu za občanovi. Je verejný funkcionár alebo není? Mika. Mika, ale... Je riaditeľom verejnoprávnej televízie. No, tak čo by prvá, čo sa učí zo šlabikára, povedal, keby sa pani učiteľka opýtala, že či je verejný funkcionár, riaditeľ verejnoprávnej televízie. Čo vám na to poviem, myslím si, že asi by bolo najlepšie, aby bol nový zákon, ktorý fakt spresní veci. Len na tomto výbore... Lenže dovtedy viete, koľko podvodov môže urobiť taký verejný funkcionár a nemôžete sa nikde obrátiť. Nikde. Nemáte právo. Ten zákon nevznikol včera, ten už je... No ale vidíte, ale oni dobre vedeli, prečo to tak urobia. Oni pospájali teraz oni pospájali inštitúcie. Ešte vtedy, ak ten zákon bol, ešte nemohol vedieť ten riaditeľ, že bude riaditeľ. Teraz si predstavte, že koľko inštitúcií môžu takto spájať a keď to viete o tom a keď sa to bude robiť, tak sa stane nie, že len z riaditeľa finančnej správy sa stane neverejná osoba. Keď sa teraz sa spojí, ja neviem, parlament sa spojí s niekým, no tak nikto už nebudete verejný činiteľ, ja hovorím. Lebo ani Imrece. Ste financovaní zo štátnych. Ja vás plne rozumiem. Berte ma, že som tu není ani nič, len mňa to... Ja som tu kvôli tomu dneska. Mňa to tak rozčulilo, že ja ani nezomrem, kým sa to nevyrieši. Dobre, ja vám plne rozumiem. Ja len môžem povedať vám na to, že tento zákon nevznikal včera, ale vie zastaviť, lebo vie, že ho nemôže národ ani za to osočiť, lebo nepustil do televízie reportáž, ktorú z našich peňazí sa natočila. Ano. Je natočená, dali to tak, ako za bývalého režimu, dali to do čiernej skrinky, nenatočili to. Dajte to s pánom Danom, akože však dáme na to, lebo aj to dajte a myslím si, že asi sa pohnú rady. Ja som za, ak je len o to ide, tu je dôležité, znovu opakujem, nový zákon. Ja som v tomto výbore nováčikom, ale musím vám povedať, že len dnes na výbore sme prišli na 2 až 3 lapsusy, ktoré hovoria o tom, že nedokonalosti zákona. Už dávno mal byť nejaká komisia, ktorá by mala jednať o tomto zákone. Ja dúfam, že do roka bude ten zákon. Ja vám len chcem povedať, že uvidíte... A mne si do mesiaca zákon do roka. To neviem. Ako... A ja vám potom potajomky poviem, jak pán... Nejakú kompenzáciu za to, že plním funkciu. No. Ako neverejný činiteľ. Pán Daniel má svoju kompenzáciu. On si to kompenzuje na YouTube, na reklame. Neverejný činiteľ, jak vymyslel návod na čierne stavby, tak potom vám dám, pekne urobíme jeden návod, ktorý pán vymyslel pán Mika na urobenie. A investuje, požičky dáva. A nikto nemôže. Požičky. Dobre. Pohotovosť. Ideme. Pohotovosť. Ďalšie porušenie zákona, lebo to postavil na ornej pôde. Ano. Na totálke na ornej pôde, a to je pod zákonom. A to je 5 rokov na ornej pôde sa nesmie stavať. No, to je lebo jasné. To je zo zákona sa nesmie. Je... A keď sa postaví, tak som našla zákon, že za to je trestný čin, za to môže aj 1-2 roky sedieť. Ano. Keď to niekto poruší. No, pozrieme na to. A keď je to v ochrannom pásme, tam ešte aj pridáme. To ešte treba pridať, to ako ochranné pásmo. Idem už na toaletu a nie som pri vás. Počkajte ma tu ešte, idem na toaletu.
povedal ten poslanec teraz, že ja si to kompenzujem na YouTube, na zárobkoch, rozumieš? Však ja to tam ukážem. To sú centy, presne, to sú niekedy 180-200 dolárov mesačne, hej? Keď je kvantum videí, tak 400 maximum, hej, mesačne. Hej? Aj to musíš mať videní milión, neviem koľko, musíš dať nejaký gang. Kurník, poslanci už vedia, koľko zarábam, to je hrozné. Ťažké milióny. A všetky milióny, tak som povedal včera pánu Urbančíkovi, na tanky, na zbranie a strelivo, hej? Do tankoch? Áno, a bude to využité na prospešný účel. Expert na právo, pán Kresák ide. Džamále, Romále, nie? Jediný Róm v parlamente, viete o tom? Jediný Róm. Viete, že pán dostali Róm, nie? Má rómskú národnosť zapísanú. Jediný v parlamente Róm. Bielý Róm v parlamente. Viete o tom? A povedal, že keď uspeje, že sa dostane do parlamentu, keď Kotlebovci sa dostanú do parlamentu, že sa naučí po rómsky. Všetko máme? Dobre. Vy viete po rómsky nejakú vetu? My sa opýtame, pána dostala. Pozri sa, 8 hodín, krásne, presne. No, 8. Dobrý. Páni, na tretíkrát otváram pokračovanie výboru. Dúfam, že už to dneska ukončíme. Bod 10. Podnet na začatie konania voči Václavu Mikovi, generálnemu riaditeľovi RTVS. Podnet bol zručený výbor 27.2.2017. Podávateľ podnetu ho doplnil 30.3.2017. Podanie máte vo fotokopii a bolo vám zaslané aj elektronicky, preto nebudem čítať v prvom znení, čo sa tam nebudem sa venovať vecnej stránke tohto podnetu. V formálnej stránke ide o podnet na začiatie konania podľa článku 9 odsek 2 ústavného zákona. Podľa článku 9 odsek 3 ústavného zákona, ak sa konanie začína na podnet, dňom začatia konania je deň doručenia podnetu výboru. Predpokladom na začiatie konania je, či ide o podnet kvalifikovaný, či je zrejme kto ho podáva, ktorého verejného funkcionára sa týka a čo sa namieta. Ústavný zákon a pravidlá rokovania výboru mi ukladajú predložiť na rokovanie najvyššej schôdze výboru, aby sme posúdili, či podnet spĺňa predpoklady pre začatie konania. Podľa článku 9 odsek 4 pravidel rokovania výboru v prípade, že podnet nesplňa náležitosti uvedené v článku 9 odsek 2 písmeno B ústavného zákona, výbor uznesením túto skutočnosť konštatuje a vo veci ďalej nekoná. Predmetnú takto dňa 30. januára pán Daňo doručil elektronickú žiadosť, aby preskúmal, či pán Mika neporušuje ústavný zákon. Tá istá žiadosť bola doručená aj na odbor komunikácie s médiami a verejnosťou Kancelárie Národnej rady. Keďže na komunikačný odbor bola predmetná žiadosť doručená skôr, ako výbor prevzal poštu podateľným dňa 31.1.2017 pánovi Daňovi, komunikačný odbor odoslal odpoveď, že ústavný zákon sa nevzťahuje na funkciu generálneho riaditeľa RTVS a výbor nemôže voči nemu začať konanie.
Ja som tým pádom predmetnú vec považoval za uzavretú, lebo zo strany Národnej rady komunikácia prebehla a podnet to nebol, lebo to bol mail. Potom sme však dostali doručený podnet priamo na výbor, ten som zaradil na rokovanie s tým, že v uznesení priamo skonštatujeme na môj návrh, že návrh nesplňa všetky náležitosti a teda sa vo veci nebude ďalej konať. V tomto zmysle som pripravil aj návrh uznesenia, ktorý vám chcem prečítať. Už sme stihli rozdať všetkým tú novú verziu? Nie. Toto vám chcem dať na zváženie potom aj do rozpravy. Okrem teda konštatovania, že nie sú splnené náležitosti pre pokračovanie konania, chcel by som navrhnúť, aby výbor týmto uznesením rozhodol v časti C, že Václav Mika, generálny riaditeľ rozhlasu a televízie Slovenska, ako štatutárny orgán verejnoprávnej televízie a verejnoprávneho rozhlasu je verejným funkcionárom podľa nášho ústavného zákona a poveril ma tým, aby sme mu to oznámili. Ja som si vedomý plusov aj minusov aj jednej situácie, aj druhej, ale rád vypočujem v rozprave, čo si to myslíte vy, teda otváram rozpravu. Právnikov hlavne by som teraz poprosil, aby ostrili jazyky. To znamená, že doteraz sa bude pozerať na pána Miku, že nebol verejný funkcionár a potom, ako to odsúhlasíme, tak bol verejný. Takto. Ja si pamätám, že tá situácia na začiatku bola taká, že pán Mika poslal majetkové priznanie výboru a bol upozornený výborom vtedy, že nemusí to robiť, lebo podľa znenia zákona nie je považovaný za verejného funkcionára. Ja si myslím, že napríklad na rozdiel od iných organizácií, ktoré sú menovite menované v zákone a kde napríklad prechod od, čo to bolo, daňového riaditeľstva na finančnú správu, tam sa nedá akceptovať iba definičné opísanie tej funkcie, tak štatutárny orgán verejnoprávnej televízie a verejnoprávneho rozhlasu je riaditeľ RTVS, lebo je štatutárnym orgánom a jedno aj druhé. Všetci sa zhodneme na tom, že riaditeľ RTVS by mal byť v tom zákone. Teraz otázka je, že či nás tá definícia tam pustí, alebo nie. Keby bol tento zákon zmenený na základe tých noviel, ktoré sme tu podávali s kolegami a kolegyňami už minimálne koľko, 4-5 krát, možno 6, tak už sme to dávno mohli mať zo stola a v návrhu tej novely, ktorú chcem dostať pre tú pracovnú skupinu, takisto je aj riaditeľ RTVS, aj členovia rady RTVS. To znamená, že ak by sme urobili toto, mal by som za to, že rozhodnutím výboru odteraz do budúcnosti by sa tým mal riaditeľ RTVS riadiť. Ako riziko vidím to, že by sme mohli začať dostávať podnety, že sa ním neriadil doteraz. A tu by som naozaj chcel vyjadrenie niekoho, kto práve vidí trošku ďalej ako doštudovaný. Môžem ešte dokončiť, ja si rovnako myslím, že je nesporné, že generálny riaditeľ je verejný funkcionár, to všetci tu v tomto stole si uvedomujeme. Avšak toto by si naozaj vyžiadalo nejakú právnu analýzu, aby sme to nerešili potom takýmto spôsobom. Nie je možné sa povedzme obrátiť ešte, že by sme požiadali o nejakú právnu analýzu, aby sme práve predišli tomuto problému. Ja teraz neviem, to jediná, čo je odmietli, pokiaľ si pamätám pán predseda. Ja som s pánom Bozárom som tým získal pomerne priateľský, takže myslím si, že keby sme sa na nich rozločili. Lebo toto je naozaj riziko. Všetci si uvedomujeme, že je verejný funkcionár, ale tu vznikol nejaká medzera, ktorá môže mať dobrú, o ktorej my vôbec nevieme. Pán Kresák. Ďakujem. Ja napriek tomu, že sme neudržali nejaké stanoviska, ale nás musím povedať, že sme to nejaké rozhodli. Ja som bol ten, ktorý tiež pred asi zhruba dvomi mesiacmi navrhoval doplnenie toho zákona presne o definičnú definíciu riaditeľa.
označila televízia Slovensko, ktorý si myslím, že to, čo je, je v podstate niečo, čo je prekonané. No, ja mám, nemám problém ani s tým, keď samozrejme si tiež myslím, že riaditeľ RTVS je verejný funkcionár. Problém v tom, že zákon nám to expresi zverby znehovorí a ja sa bojím troška toho, kde sú naše hranice extenzívneho výkladu. Ale ak sa tak rozhodneme, tak sa tak rozhodneme. Výbor sa minulosti rozhodol, že mu povedal, že není, tak teraz sa rozhodne, že je. Nemám obavu z toho, že by mohli prísť nejaké podania, čo prečo nedávalo v minulosti, pretože naše stanovisko bolo iné. Mm-hmm. To tam neprichádza do úvahy. Ide o to, že sa rozhodneme, no samozrejme, ak si potrebujeme na účel a cieľ a zmysel toho zákona, tak by sme mohli ísť tou cestou extenzívneho výkladu, pretože zhodneme sa na tom, že je verejný funkcionár, aké to zákon v tomto znení nehovorí. Ale z toho, čo nám dal kolega Daňo, tam je jedno zaujímavé ustanovenie, kde poukazuje na prechodné ustanovenia v paragrafu 23, kde vlastne hovorí o tom, že aj ten zákon RTVS hovorí, že ak sa v doterajších právnych predpisoch používa pojem Slovenská televízia u všetkých tvároch alebo pojem Slovenský rozhlas, u všetkých tvároch slovné spojenie Slovenský rozhlas a Slovenská televízia u všetkých tvároch sa tým rozumie rozhlas televízia Slovensko, sa tým rozumie rozhlas televízia Slovensko inými slovami. Toto vnímam ako istý návod na to, aby sme interpretovali aj náš ústavný zákon v mysle tohto prechodného ustanovenia. Čiže mám pocit, že ak sa tak rozhodneme, nie je žiadny právny, väčší právny problém. Poznám pánovi Mikovi, že sme zmenili názor a že je verejný funkcionár. Samozrejme, neriešim obsah teraz podnetu, riešim iba právne postavenie pána riaditeľa RTVS. Tak k šťastiu pána Miku, mu to oznamujeme na začiatku apríla. A dúfam, že do ďalšieho marca, keď by mal podávať majetkové priznanie, už bude zmenený ústavný zákon. Takže tam už to bude jasné, ale ak by sme potom vychádzali z tejto logiky, tak to by sa týkalo aj daňovej správy. Bo tam je rovnaký nevidel som ten prechod, ak je taký, tak potom možno aj pán dostal. No a potom, ak by sme vychádzali z tejto logiky, tak by sa týkalo aj členom Rady Slovenskej televízie a Rady Slovenského rozhlasu, ktorí sú v zákone pomenovaní explicitne na rozdiel od všeobecnej definície, ktorá sa vzťahuje na štatutárny orgán alebo člena štatutárneho orgánu verejnoprávnej televízie a verejného rozhlasu. Čiže ak sa stotožníme s tým, že tieto prechodné ustanovenia umožňujú to interpretovať takýmto spôsobom, tak preto ja som sa skôr prihováral k tomu, čo hovoril pán poslanec Blanár, aby sme o tom nerozhodovali teraz, v tejto chvíli a dali si to ako riadny bod na ďalšiu schôdzu. Ak budeme mať nejaké právne stanovisko, fajn, ak nie, tak budeme sa musieť zorientovať na základe vlastných právnych názorov, ale potom to treba riešiť komplexne aj vo vzťahu finančnej správe, aj vo vzťahu k členom Rady RTVS. To sa mi pozdáva, musím povedať. Ale tým pádom, takto, najprv procedurálny, je súhlas s tým, aby sme prerušili rokovanie o tomto bode? Áno. Áno, a dobre, na ďalšiu schôdzu ja teda zaradím bod, v ktorom budeme sa snažiť pokryť všetky problémové pozície, ktoré vznikli tým, že niečo chýba a skúsime si buď nájsť, že po jednom riešenia alebo nejaké generálne riešenie, ktoré by nám mohlo ísť a na základe toho ukončíme toto konanie. Áno, a ešte by som doplnil, pán predseda, dám uvieť aj dôvody, je vôbec celé uznesenie predchádzajúceho výboru, ktorý bolo to, že nie by sa tým mohli zaznať. Dobre, ďakujem teda za spoluprácu, tým prerušujem rokovanie o bode 10, bod 11. Podmienka na začiatie konania podľa článku 9.2 voči Borisovi Kolárovi. V zásade klasický podnet a pán Burian, ja to teraz preruším, lebo o 30 začína ústavnoprávny výbor, kde minimálne dvaja členovia odtiaľ, ja som slúbil niekoľkým tajomníkom výborov, že nebudem držať poslancov. Procedúru, ak by som mohol doplniť pánovi Hulianovi, ak by sme mohli ten výbor výroku, ktorý povedal sám verejný funkcionár, že by sme sa opäť zajtra v 8. stredu zabrali. Áno, že by sme boli v áno, nemám problém. Takže zajtra v 8. Thank you.
že dneska vás musím pochváliť, pán Poliačík. Aj vás, pán Blanár, všetko špička. Normálne, som bol prekvapený. Dovidenia. Pán Poliačík, na chvalu nereagujete. Vás chcem povedať, že dneska máte pochvalu. Ja musím kritizovať, keď kritizujem, vtedy rozpráva. A raz pochválim. Hotovo. Končíme? Ešte raz, tých 108 000 eur. Špička, žurnalistická naša. Senáto. Dobre. Pán Poliačík bol dneska špičkový. Dobrý návrh ste dali. Poviem vám, hej, tak nech mi Ondro neujde. A je u nás? No a toto mi zoberte, prosím, Zuzka. Tak pochváľte aj pána Vozára, keď vám to poradil, lebo fakt dobre ste to vymysleli. Dobre. Nevieme riešiť takto, akože ak by bol porušil ústavný zákon aj ako poslanec, tak to neriešime my, ale komisia toho zastupiteľstva. To nespadá pod nás. Čiže vy len ako poslanec Národnej rady. Áno, áno. A na pána Miku sa neopýtate potom? Tak pán Poliaček, skúsme teda povedať, čo bude na budúce na hlasovanie, ako vnímate ten návrh? Dneska bol najlepší výbor, aký som zažil za posledný čas, ale vážne, to nehovorím ironicky, ale ako pán Poliačík, sa mi páčilo, že ste to dali tak, ako ste zvážili. Okay. Dobre, tak majte sa. Dovidenia. Ešte počkaj, ešte tečka. Škoda, že nemôžete dať do správy aj pána Miku, ne? Že začal výbor konanie voči Mikovi. Uvedte aspoň, že voči Ivrecemu. Čo? Lebo je 4 roky, nemusíte nič hovoriť, aby ste do práce neprišli. Dobre. Dobre, ideme. Ideme, všetko máme, nič sme zabudli. Péro je naše, odchádzame. Ja. Ťažký deň dneska, pán Poliačík, kde celý deň je parlament zasada. Dnes ešte len začal, pán Danu. No však, toto. Sa lámať sa budú. Uvidíte, že po dnešnom videu budete mať úspech, ako. Aspoň, že prijali, aspoň, že pochopili, že nedá sa klamať. No dobre, odkladáme. Moje príjmy z YouTube. Tak ako som povedal, to tak 100, 200, 400 eur maximálne, keď je nejaké dobré obdobie. Možno rekord bol až 450, alebo koľko. Hej, to nie je ani minimálna mzda proste. Slováka. Hej. A za toto ja robím. Plus za tie vaše príspevky priame, čo dáte. Niekto pošle 5 eur, 10 eur, niekto 50 eur. Hej. Do 31. mája, myslím, máme ešte zmluvu s RegioJetom. Ten nám posielal 1000 mesačne. Už to bude končiť tiež, takže uvidíme, jak budeme ďalej fungovať, ale garantujem vám a dám ruku do ohňa po tých 4 či 5 rokoch, čo to robím. Takáto forma, čo my robíme, sa nedá samo seba uživiť bez toho, aby ste nám prispievali vy. Každý mesiac to je v kuse minusová záležitosť. A keď raz nájdem niekoho, keď máte firmu alebo kohokoľvek, že by nás vedel podporovať nejakou pravidelnou sumou, aby sme vedeli tie náklady znášať, cesty a tak ďalej, tak budem rád, ale bez vašej podpory sa to proste táto práca robiť nedá, to vám garantujem. Ruku mi môže niekto odťať, alebo život zobrať, že žiadna forma žurnalistiky v dnešnej dobe, ktorá ide protivládne, alebo ktorá poukazuje na reálne veci, nemôže prežiť. Hej, bez peňazí, nemôže proste. Tak ako nemôžete uspieť byť vo voľbách úspešný a tak ďalej. A všetky tie nové portály, čo poznikali, aktuality a tak ďalej, trendy, denníky aj na všetko, to je hrubo dotované niekým. To vám dám ruku do ohňa za to. Z inzercia tak sa to nedá uživiť. Takže tak. Takže ďakujem, lebo to, že tu dneska vidíte toto video, je len a len vďaka vašej podpore. A ja za ňu budem robiť to, čo robím, pretože
My nie sme hlupáci. Ani vy, čo to sledujete. A teší ma, že mnohí z vás sa vzdelali a že dokážu vnímať vlastným rozumom, pretože aj tí ľudia, čo prišli na výbor alebo či chodia na súdy a tak, každého jedného, koho som spoznal za tie posledné roky, tak vám garantujem, že má viac rozumu ako títo poslanci, ktorých ste ich tu dnes videli. Ja im poviem tri tézy, alebo dám niečo na internet a všetci to pochopíte sami. A poslanec sa bude vykrúcať a všelijaké dôvody nachádzať, hej. A ja si fakt myslím, že či ja som ten zlý, ale že to zle vnímam, alebo či on je tak zdegradovaný, alebo si myslí, že môže klamať, alebo je presvedčený o tej svojej pravde, ktorá pravdou nie je, ja nechápem. Takže tak. Majte sa. A teším sa. Na ďalšie videá dúfam, že raz príde čas, kedy ich už prestanem robiť. Prirodzeným spôsobom, že sa tu všetko napraví. A keď sa nenapraví, tak potom je tu jediná možnosť. Nie študentské procesy 18. apríla. To všetko je podvod. To sú všetko treťosektorové peniaze, zmanipulovaní študenti a tak ďalej. Hej. Zase pokojné protesty a tak ďalej. Tu sa nedá robiť pokojne. Tu sa nedá zmeniť zákon. Tu keď by ste všetky zákony, čo tu 27 rokov sa deformovali prospech finančných skupín, ktoré to platili, jednotliví podnikatelia skupina, tak to sa nedá. Tu treba urobiť rázny sek. A to neurobia študenti, ktorí sa nerozumujú veci, len sa nechajú zneužiť. Hej. Urobia si voľno, dostanú 30 eur, som teraz počul, za to, že sa účastne manifestácie. To niekto platí. Ale toto. Toto bude najlacnejší spôsob napravy a znovu postavenia spoločnosti. Roxorová tyč, ktorá tvorí základ každej stavby. Najlacnejšie, najpevnejšie a najtrvácnejšie. A to nepovolám nikomu násiliu. Hovorím, vždy podmiňovací spôsob. Ak už konečne nepríde čas napravy a neprestanú z nás robiť idiotov, neprestanú kradnúť, tak toto bude musieť sa ohlásiť o slovo.